Pomalšie! Dobre. Len tak Reláci! Super. Opatrne, času má dosť. Času máš dosť, pokojne! Pomaličky, pomaly. Pomaly! Neponáhľaj sa. Času máš dosť, pomaličky! Som jak husenica. Nech sa pozrie na kľúč. Pozeraj sa na kľúč a pomaly! Netoč to! Pomaličky, opatrne, času má dosť. Ešte máš stále dosť času, roztiahni ruky, nohy a tak. A našla si peknú cestičku, nepotrebujem. Už sa mi to točí. Neboj sa, máš čas, pomaly. Výborne. Opäť teraz... Tento sa točí. Strašne. Skús ešte raz, skús. Ešte máte. Na druhej strane. Poďme dekonový pokoj. Doktor Escher. Ježiš. Ten kútik. Hore. Ten kľúčik musí odtiaľ dostať dole. Musí dostať odtiaľ dole. Musí sa šplhať. Ale musíš to robiť raz. No a my spomínaj, tak. Rýchlo. Ten kľúčik musí dostať cez ten labyrint až k takej dierke. Tam, vidíte Musí k dostať tomu ten labyrint z otvoru? tej dierky, aby sa dostala von. No, do tej vedľajšej. Ešte hore. Nech ho neťahá dole. On pôjde dole cez tú dierku. Dobre. Vyspaj sa hore teraz. Toto ti to ide. Máš času dosť? Teraz je v takej slepej uličke, musíte vás dostať späť. Povedzte, že má dobrý čas. Máš dobrý čas. Máš dosť času. Pomáhaj si nohami. Mám čas? Áno, máš čas. Musíš to robiť strašne Dobre, rýchlo. poď. Nohy. Ideš. A nohy, pomáhaj si s nohami. Ešte. Iba ešte. Pomaličky. Čas. Máš času dosť? Vytočne som mi biceps, ty boha. Ešte raz môžete. Skús to. Nech to skúsi. Ešte raz. Posledný pokus. Sa vyšvihne Poď. hore. Ale rýchlo. Strašne rýchlo. Má málo času. Volajte ju von.